Ahojte priatelia, momentálne sedím v traktore Lovol M254 a poďme si ho spoločne predstaviť. Mao traktor s kabínou má výkon až 25 koní a je vybavený trojvalcovým motorom značky Lydon KM 385. Prevodovka má 8 stupňov dopredu a dozadu a samotná spojka je suchá a jednolamelová. Pohon disponuje riešením 4x4 s možnosťou vypnutia. Hmotnosť až 1700 kg s 26 litrovou nádržou. Zdvih až 1400 kg s dvomi hydraulickými okruhmi. Šírka traktora 1,55 m s dĺžkou až 3,5 metra. Mao traktor disponuje priestrannou elegantnou kabínou a chytrým umiestnením ovládacích pák. Riadenie traktora je hydrostatické a kabína je vybavená kúrením, stieračmi a osvetlením. Kardanový riadel je závislý s možnosťou prepínania otáčok z 540/1000. Mao traktor taktiež obsahuje zaťahovaciu ručnú brzdu a otváracie zadné okno. Ak máš záujem, neváhaj a kontaktuj nás.